Takže ja vás tu vítam pri úplne naprosto absolútne najnovšieho partu Assassin's Creed 2. Kde sa vydáme na misiu, ktorá stále neviem ako sa volá. Tuši, ale niečo, že so špeciálnym, pokiaľ sa dobre pamätám. Ezio, entra figliolo. Ezio, poď ďalej. Ho bisogno che consegni questi Potrebujem, aby si odozdal tieto listy. A mal by si aj zobrať správu od jedného. Vráť sa sem, hneď ako prídeš. Sú veci, o ktorých sa musíme rozprávať. A prosím ťa, synček, drž sa ďalej od problémov. No jasné, drž sa ďalej od problémov. No, konsigna speciále, niečo so špeciálnym, jak som hovoril. Takže máme sa držať ďalej od problémov, čo je v našom prípade, dámy a páni, nemožné. A teraz si môžeme prečítať aj tú správu od Giovanniho, vlastne druhu. Nie, ja som niečo zabudol spraviť, dámy a páni, takú jednu prácičku. A ja som to už vykradol, tak to dobre, no. Takže ideme na tú misiu, to ste si určite mohli všimnúť. A ideme tam vlastne teraz odovzdať ten list. Sem. To. Ty si syn Giovanniho? Nie idiot. Je to len jeden, ktorý je presne taký ako on. Daj mi to sem. Buď kľudný chlapček. Nie sme prostitúti, aspoň nie ja. No, tam si môžete aj všimnúť. No, takže my si to vlastne tuto takto pekne vykradneme toto. Ale tak akože 198 fiorino len tak dávať do nejakého parku. To nepovažujem od štátu, no je to nebezpečné, štátu za moc dobrý nápad. Od toho štátu mesta Firenze. Áno, jeden pre všetkých, jasné. Tak teraz sa vylezieme na strechu, čiže parkour style. Parkour. No, tak to si to môžete všimnúť dokonale. Som tu. No jasné, všimol som si. Máme list od Giovanniho Auditore, áno. Išli za tebou? Nie. A prečo by mal ísť niekto za mnou? Daj mi to sem. Povedz svojmu otcovi, že dnes sa hýbeme. Nech urobí to isté. Kto sa hýbe? Čo sa tu deje? Hej, vráťte sa. Vysvetlite svoje slova. Tak. Dnes trošku aj ťažko prekladá do tej slovenčiny a takej rýchlosti. Ale na to, že som si to nenacvičoval, mohol by som byť daber. Úplne celkom daber. Dabovať niečo, nejakú hru alebo tak. Asi by si polovička z mojich kamarátov just tú hru nekúpila. No, ale nevadí, to teraz nemá s tým nič dočinenia. My teraz ideme zobrať tú správu z tohoto. Čo sme tam našli. A teraz si tu pozrieme toto, ale týmto sa s vami ja ľúčim a uvidíme sa pri ďalšej misii menom Uccellino in Gabbia. A zatiaľ sa majte.